Takže vítam vás pri novom videu zo série Shakes and Fidget. Dneska to máme z Gold eventu. Možno dáme aj nejaké podzemka. Tu mi ide zrovna quest. Skúsime aj podzemko dneska. A rád by som vás ešte oboznámil s tým, že na klasickú aplikáciu pridali nový update na pevnosť. Keďže aj koleso šťastia, keďže vyšiel aj nový server V4, na ktorom momentálne nebudem hrať. Mám založenú aj druhú postavu na serveri S2 slovenskom. Volá sa, že Skompy aj v cechu Petardy. Zrovna útočíme, takže podzemka tu ešte nemáme. Pôjdeme aj na ešte ďalšie 3 či 4 postavy. Takže máte sa na čo tešiť. Podzemka skúsime aj tu. Keďže je to postava level 20 a má tu len Yetiho, nepadol. Tak, čo už. Skúsime ešte ďalšiu postavu. Aj tu už nič. Ani ten nepadol. Tak už ja neviem. Dneska by som možno vydal ešte jedno video. Uvidíme. Zase sme ho nedali. Nevadí, dneska si vydám ešte jedno podzemko, teda jedno video z podzemiek. Nekrič! Dneska vydám asi ešte jedno video z podzemiek a to bude asi všetko. Ešte pozrieme na ten quest, koľko tam máme. Goldov. Vlastne pevnosť som si už vystavala. Keďže sa mi upgradeuje. Keďže sa mi upgradeuje banana. Keďže sa mi upgradeuje vlastne pevnosť, tak nemôžem dať vystaviť lepšie bane na diamanty a to by bolo asi všetko z dnešného videa. Ahoj!